Futbalisti FK Poprad nehrali súťažný zápas viac ako mesiac a v neistote sa pripravovali individuálne v domácich podmienkach. Po uvoľnení opatrení však dostala zelenú aj druhá liga a dohrávky sú za dverami. Popradskí Orli sa zišli na prvom tréningu po pauze v utorok a majú necelý týždeň na to, aby sa pripravili na najbližšieho ťažkého súpera. Futbalový klub Poprad očakával znovu spustenie druhej ligy vo februári, ale asociácia druholigových klubov nakoniec prijala rozhodnutie, že zostávajúce zápasy jesene sa odohrajú ešte v tomto roku. Mali by nás čakať ešte 4 zápasy. Začíname doma s Podbrezovou 24.11. a končíme dohrávkou v Žiline 9.12. Výraznejšie zmeny v kádri počas nútenej prestávky nenastali. Rozviazali sme zmluvu s Mujkičom, ktorý sa zranil dlhodobo. Ostatní sú zatiaľ v kádri a mali by dohrať tieto zápasy zostávajúce. V neistote trénoval každý zvlášť. Trénovali individuálne podľa individuálnych plánov, lebo to nariadenie 5 plus tréner nedávalo podľa mňa zmysel. Každý sa pripravoval doma. Niektorí hráči mali v podstate podľa toho, že či boli negatívni alebo pozitívni, niekto robil silu doma, niekto chodil behávať, takže ale všetci sme sa pýtali, každý jeden plnil ten plán, niečo si dávali aj navyše, takže to je dôležité, že tí chalani majú záujem o futbal a vlastne plnili aj nad rámec. Pod vedením trénera Stanislava Ďuriša sa zišli Popradskí Orli kompletne na jednom ihrisku v útorok 17. novembra. Som rád, že môžeme pokračovať. Keď máte trénovať individuálne a kolektívne, tak individuálne je to možno aj náročnejšie, keďže musíte všetko robiť sám a tak iba vychádzalo to na nejaké tie behy a silu a tak keď sme kolektívne, tak môžeme si spolu zatrénovať a je tam aj taká motivácia. Tam sa jedná o tú vec, že máme za chvíľku zápas, takže nemôžeme ich preťažiť, zasa to sú mladí chalani, ja si myslím, že oni veľa toho nestratili. Motiváciou je aj hneď najbližší zápas, v ktorom narazia Popračania na ašpiranta na postup z Podbrezovej. Hlavy sú preto nastavené dobre. Predtým sme púšťali nejaké motivačné videá, ale dneska máme pozitívny pocit pre tú vec, lebo každý prišiel s pozitívnou náladou, majú chuť veľkú a samotná Podbrezová je motivácia. Dúfam, že každý sa posiloval doma, pripravoval, behával a ten týždeň nám respektíve môže aj stačiť. Myslím, že každý bude z nás chcieť za 100%. Zápas Popradu s Podbrezovou bude prvým reštartom v druhej lige. Hrať sa bude v útorok 24. novembra už o 12:30. Žiaľ, stále bez divákov.